High five, je tu Tommy Kurt a je to so ňou Marty Man TV, inakšie Marty. Dneska vlastne ideme taký krátkočký do 5 minút challenge, nie? Taký do 5 minút. Ako ty chceš? No, ako sa nám podarí. Je to Stone, Scissors, Kameň, Paper. papier, nožice. Kameň, papier, nožice. Myslím, že to je Scissors, nie? Ja neviem, ešte na ja to. nemám prekladač teda. Dobre. Dá sa mi dostať. Kašli na to. Kašli na to, už ideme, veď to má už minútu. Dobre. Najlepšie ložisko. Sadni si takto, nech je, nemáš pohľad. No, Podliek. no máte. Ale musíme takto, takže sadaj si. Rýchlo. No. Tak, na koľko Sa kôl nedá. zahráme? Na 5 kôl? Dobre. Do 5, hej? Tak to hýbeš rukou. No, dobre. Dobre, takže Kameň, papier, nožnice. Jedného. No poď. Dobre. Kameň, papier, nožnice. Kameň, papier, nožnice. Jedného. Kameň, papier, nožnice. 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 Počkaj, koľko je Máš to 3, 1. Koľké už je to kolo? Ale to je do 5. Jaj. Ako do... Ja do 5 bodov. No poď. Kameň, papier, nožnice. Kameň, papier, nožnice. Dobre. Kameň, papier, nožnice. Kameň, papier, nožnice. Kameň, papier, nožnice. Počkaj, koľko to je? 4? Hej, asi. Hej. Kameň, papier, nožnice. Jo! Dobre. Tak. To je koniec. Extra krátky challenge. Ups. Tu som pohľadal nejako. Počkaj, tak to som ja zbytočne 1 kilometr na bicykli s týmito vecmi chodil? Hej. Hnusný. Som. Totálne hnusný. Aj Dobre tu sa- horúco, 30 Dobre, niečo ešte natočíme. Dobre. Ľudia, takže ďakujeme, že ste si nás pozreli. Však? No. No. To je dneska všetko. No ešte asi natočíme jeden vlog, ale to vy Tak čo? vidíte až neskôr. Tak, tak ste mali Stone, Scissors and Paper. Počkaj, Myslím. to dám potom do pregladača, že či sme sa nestrapnili. To vlastne to je tvoj kanál, takže ja nie? Mhm. Dobre, Som čierny. tak tu ste mohli vidieť naše video. Hoďte like, odber. A jedzte žuvačky, sú zdravé. Ja? Nerobte si selfie. Robte, ale nie vo veľkom. Dobre, to je z dneška všetko. Majte pekný účes. Pekné nohy. Hej. A Špinavé. pekný začiatok školy. No super, ďakujem. Nemáš zač. High five!